Taxi 3, z ktorého ukážky ste práve videli, si budete môcť čoskoro pozrieť aj na Markíze. A teraz na vážnejšiu tému. Následky ochorenia tepien sú katastrofálne. Mozgové príhody, infarkty, zúženie tepien, ktoré vedie k amputácii končatín. Až 50% všetkých úmrtí v Európe je dôsledkom srdcovo-cievnych ochorení. Ročne kvôli nim na Slovensku zomrie 35 000 ľudí. Hlavnou príčinou srdcovo-cievnych ochorení je kôrnatenie tepien. Ateroskleróza nebolí, nie je ju vidieť. U 30% pacientov je prvým príznakom až smrť. Už dlho je preto ambíciou medicíny nájsť vyšetrenie, vďaka ktorému by bolo možné predpovedať riziko infarktu či mozgovej príhody. Jednoducho určiť vek našich tepien. Je známe, že aj 20-ročný človek môže mať tepny zodpovedajúce 80-ročnému človeku. A platí to aj naopak. 80-ročný starec môže bežať maratón a správať sa ako mladík. To, čo sa kedysi zdalo nemožné, je dnes skutočnosťou. Na svete je nový prístroj – arteriograf. Vyšetrenie nám povie vek tepien vo vzťahu k veku pacienta. Či teda daný pacient a jeho tepny sú biologicky rovnako staré, ako je on sám, alebo sú staršie. Trošku som sa aj bála, ale bolo to úplne v poriadku, ako keby mi merali len tlak, takže žiadne bolesti, žiadne nepríjemné pocity. Horšie to už bolo s výsledkami. Tie výsledky neboli dobré, cievy mám vo veľmi zlom stave, ale zase to ovplyvnilo to, že mi namerali, že som mala v tom momente veľmi vysoký krvný tlak. Tieto hodnoty zodpovedajú hodnotám človeka, ktorý vôbec nie je liečený, napriek tomu, že by mal byť liečený. Vek našich tepien je závislý od ich pružnosti. Zhoršiť ju môže stravovanie, fajčenie, nedostatok pohybu, ale aj cukrovka, vysoký tlak, cholesterol a genetické predispozície. Človek sa cíti v pohode, nemá žiadne absolútne vedľajšie príznaky, ani ma hlava nebolela, nič. A naraz zistí, že má vlastne veľmi zlé výsledky, že má veľmi vysoký tlak. Vzhľadom na to, že liečená ešte nie ste vôbec, potrebujeme zahájiť liečbu. Zistením predčasného starnutia tepien a následným liečením môžeme predísť fatálnym následkom. Podľa odborníkov by sme mali vyšetrenie veku tepien absolvovať raz za 2 roky. Je to teda prvotné vyšetrenie, ktoré sa dá realizovať u každého pacienta, ktorý nemá žiadne klinické príznaky a ťažkosti. A napriek tomu ich tepny môžu mať nábeh na to, aby mali skôr alebo neskôr komplikácie. Preventívne vyšetrenia majú za sebou už tisícky Slovákov. A ako dopadli? Dá sa povedať, že je to dobrý priemer, ale je zarážajúce, že u 30 až 40% populácie, ktorá nemá žiadne ťažkosti, sme našli vážne zmeny, ktoré predurčujú riziko srdcovo-cievneho ochorenia. Predovšetkým je potrebné dostatočné množstvo pohybu, hlavne aerobného typu námahy, minimálne 3-krát do týždňa 20 až 30 minút. Dôležité je aj dostatočné množstvo tzv. Vychytávačov voľných radikálov, predovšetkým vitamínu E. Nájdeme ho v doplnkoch výživy, bežných potravinách aj v gurmánskych lahôdkach. Napríklad v červenom víne, napríklad v čokoláde. Vo Francúzsku konzumujú podstatne väčšie množstvo vína, červeného vína, napriek tomu je podstatne menej infarktov a iných komplikácií tohto ochorenia.